Krásný a pokud možno slunečný den vám všem, kteří sledujete pravidelně Paralelně CZ. Vy, kteří nás sledujete opravdu často, tak víte, že jsem měl nedávno tu čest být hostem na pracovní konferenci platformy Slovenského národního obrození, která se konala na Slovensku a musím říct, že byla velmi inspirující, protože Slováci už připravují ty pravidla budoucího řízení a organizování lidské společnosti a jsou v tom docela daleko. A součástí tohoto kulatého stolu byl i Jan Dudáš, docent, kterého si velmi vážím, protože má velmi neotřelé pohledy nejen na současné události. Jan Dudáš je původním povoláním přírodovědec, fyzik, elektrotechnik. A on se jako elektrotechnik zabýval magnetismem v souvislosti, tuším, s nízkými teplotami. A výsledkem té jeho práce bylo více než 90 původních vědeckých prací a z toho více než 20 karentovaných a více než 130 citací a ohlasů. A to i přesto, že po roce 2000 přešel na výzkum v humanitních vědách. No a tam se začal nejdříve zabývat oravskou problematikou, kde mapoval osobnosti Oravy, které zanechaly stopy v intelektuální činnosti na Slovensku. Poté se zaměřil na problémy humanitních oborů doma i v zahraničí. V roce 2011 vydal polymatematickou knihu kritických úvah s názvem Absurdity vysokého školství a inteligence na Slovensku, která mapuje vývoj evropského vysokého školství. Potom v roce 2017 vydal knihu Lexikon neznámých a zločinných sekulárních a religiózních koncepcí, která zase ukazuje takový netradiční, ale objektivní pohled na světové dějiny. V nich se zaměřuje na analýzu 5 hlavních světových politických ideologií, prezentovaných jako náboženství. No a další kniha mu vyšla v roce 2019 a ta nesla název Diktátor současných pojmů a výroků. Ta zase přináší fakta, která absentují v učebnicích a v mainstreamových médiích. A v roce 2023 mu byla na prodejní výstavě knih Bibliotéka v Bratislavě představena jeho kniha Dokud nám nevládnou nekompetentní. Ta se zaměřuje na analýzu stavu společnosti na západě a na Slovensku a mimo jiné také v České republice. Všechny tyto knihy vám doporučuji, jsou velmi zajímavé a přínosné. No a Jan Dudáš figuruje také v mnoha internetových portálech, namátkou třeba Spolek Archa nebo Podtatranský kurýr nebo Svobodný vysílač na Slovensku. A samozřejmě on tam hlavně odhaluje takzvanou mentální kolonizaci obyvatelstva a to prostřednictvím architektury souvislostí, prostřednictvím mozaikového vidění, které je pro nás velmi důležité. A ještě za zmínku stojí, že za jeho vědeckou činnost při odhalování pravdy o některých skutečnostech na Slovensku z doby první republiky je proti němu vedeno od roku 2020 speciální prokuratorou a extremistickým oddělením NAKA trestní stíhání. Mimochodem, nedávno se ke mně dostala další kniha jeho myšlenek, která se jmenuje Inkvizice a smrt právního státu v druhé slovenské republice a musím říct, že to je také velmi, velmi plnotučné čtení. Jak řekl George Orwell, v časech všeobecné lži je vyslovení pravdy opravdu hrdinským činem. A proto mi dovolte přivítat na Paralelně Jana Dudáše a pustím vám teď záznam z nedávného rozhovoru s ním, kde jsme se právě zastavili nad tou mentální kolonizací společnosti a nad tím, čemu můžeme po právu říkat globální parazit. Přeju vám příjemný poslech. Dobrý den vám, kteří sledujete Paralelně CZ. Právě se nacházím na konferenci Slovenského národního obrození, nebo respektive po ní, a mám zde výjimečného hosta, kterým je Jan Dudáš. Dobrý den. Dobrý den, pane.
Vy, kteří neznáte pana Dudáše, pan Dudáš je vysokoškolský pedagog. Vědec a vysokoškolský učitel. Ano. A já mám na vás několik dotazů, protože jsem bedlivě poslouchal, co jste dnes říkal. A mimochodem, hnutí bez myšlenek je bezmocné, myšlenky bez hnutí jsou zbytečné. Bezcílné. Bezcílné. No, když je to bez cíle a nemá to tu podporu, tak vlastně jsou to jenom slova. Vyletí a už je nechytneme. Presne tak, rečniť. A nech sú hoci ako dobre tie myšlienky. A keď nemajú podporu v spoločnosti, neúspejú. Áno? Čiže to je potrebné, aby tieto myšlienky boli distribuované, aby si ich ľudia osvojili. Veď zoberte si, čo robí bruselská eurokracia s poľnohospodármi. A vidíte, teraz sa po 25 rokoch mohli na protesty. A nie je len o to, že tie finančné prostriedky sú krátené. Ide tam o zmenu celkovej poľnohospodárskej politiky pre poľnohospodárov v tomto EÚ. Čiže dôležité je získať pre myšlienky ľudí, lebo v tomto systéme, keď sa celý národ zoprie, až to prinúti týchto. Prepáčte, my nemáme politikov, my máme politikárov. Politik myslí najprv na národ, potom na seba. Kdežto politikár opačne. Takže až tieto protestné hnutia presvedčia a donútia politikárov zmeniť svoju protiľudovú politiku. Dneska jste zmiňoval Sokrata, že když se chceme bavit, tak si vyjasněme ty pojmy. A činná kompetence je spojení dvou slov, se kterými jsem se už několikrát setkal, ale nikdo mi ji pořádně nedokázal vysvětlit. Mohl byste našim divákům vysvětlit, co skutečně si představit pod činnou kompetencí? Pojem činná kompetencia zaviedol slovenský intelektuál par excellence, inžinier architekt Juraj Michálek, ktorý má široké vzdelanie technické aj umelecké. Ale keďže architektúra sa navrhuje pre spoločenstvo, tak išiel aj do spoločenských disciplín. Široko, hlboko vzdelaný človek, s ktorým sme mali debaty Rádiu po vojna. 6 debat, ohlasy boli veľmi pozitívne, tak prvé 4 som sa snažil dať do tlačenej formy, aby šla v roku 2019 kniha Pohrady za horizont. Áno? No a tam je to prezentované. Čo to je tá činná kompetencia? Vôbec, čo je kompetencia? No kompetencia je akési oprávnenie niečo robiť. My poznáme formálnu kompetenciu, že na základe, povedzme, vzdelania, cez školstvo alebo samovzdelávania máme určitú kompetenciu. Majú kompetenciu tí ľudia, ktorí sú v vládach, keď zoberieme tým vysokoškolským diplomom. A čo robia? Kam sme spoločnosť? Preto ten pojem činná kompetencia je dôležitý, lebo to spája niekoľko vecí. Kvalitné vzdelanie, poďalšie to, čo po roku 89 je predáme. Humánna etika, odborná etika, potom tam spájajú ešte skúsenosti. Áno? Takže tak sa dá charakterizovať činná kompetencia. Máme ešte pojem meritokracia, ktorý je neznámy. Čo znamená meritokracia? Poviem takto, keby táto meritokracia bola princípom rozhodovania v spoločnosti, tak spoločnosť nie je v takom úpadku, v akom je. Prečo? Pretože podľa zásady meritokracie ľudia do funkcií rôznych nie sú vyberané na základe príslušnosti k nejakému klanu, ideológii tak ďalej, ale na základe svojich schopností. No a tento pojem meritokracie je práve rozšírený v tom pojme činná kompetencia, ktoré spája tak, ako som povedal, tých 4 zložky.
A zkuste našim divákům vysvětlit prakticky, jak lze použít činnou kompetenci. Jak si mají představit, že by třeba došlo k výběru člověka na nějakou pozici prostřednictvím činné kompetence? Na to uvedol konkrétny príklad pán inžinier Michálek, ináč takto ešte na doplnenie. V roku 1991 vydal dielo 2 roky potom. Je to samizdatové dielo, asi 20 strán, 24 strán formátu až 4, kde predpovedal to, čo dneska zažívame. Čiže to svedčí o tom, že to bol človek s hlbokým prehľadom. Čili to, co zažívám teď konkrétně v těchto časech, to napsal obecně, jako třeba úpadek morálky. Áno. Doporučujem to dielo, prípadne vám ho môžem potom poslať. Hej, aj v elektronickej forme ho mám. On tam uvedol príklad. O niečom sa má rozhodovať. Ľudia, ktorí majú riešenia, majú navrhnúť. Oni medzi sebou, keď sú kompetentní, budú rozhodovať, ktoré riešenie je najoptimálnejšie. Takže nie je nejaký výbor, ktorý je zložený na základe formálnej kompetencie, ale práve títo či nekompetentní. A tam uvádza jeden príklad výberu ľudí v nejakom probléme. Nebudem ho detalizovať teraz, ale to je princíp. Či nekompetentní, ktorí sú takto vybavení, ponúknú riešenia problému a oni potom spolu rozhodujú, ktoré riešenie bude najoptimálnejšie a realizovateľné. Takže toto stručne tomuto. A jaký z těch dnes představených systémů, ať už jsou to, mluvilo se třeba o kopném právu nebo o přímé demokracii, dokonce teda byla zmíněna i činná kompetence, jaký by podle vás byl nejlepší, nebo co byste z těch jednotlivých třeba vyndal, abyste z toho udělal třeba něco, co by bylo úplně na míru nám, lidem tady, třeba ať už u vás na Slovensku nebo u nás v Čechách. No pozrite sa, použili ste pojem demokracia. A to, ako je indoktrinovaná spoločnosť, ako slovenská, tak česká, tak celý euroatlantický priestor hovorí o tom, že tí ľudia nepoznajú, čo to je de facto demokracia, nevedia, kto ju zaviedol a za akým účelom ju zaviedol. V roku 2022 vyšlo u nás dielo Jan Dubovský Mantra demokracie a liberalizmu. Tam je toto analyzované. Najstručnejšia definícia pochádza od profesora Berďajeva, ktorého Lenin na pamätníku filozofov vyhnal na západ. Jeho vyjadrenie je to forma bez obsahu. Pán Dolejší, poznáte to meno, áno? Ten Šengel hovorí, nikde demokracia nielenže nebola, alebo nie, ale nie je možná. Prečo? Môže byť ľud sám nad sebou, aby sebe vládol? Keď sa nad tým zamyslíme, je to nemožné. Takže to potvrdzuje takáto analýza myšlenky pána Dolejšího. To byl český intelektuál par excellence. Není to třeba taky tím, že ta demokracie jako taková byla pro lid a ne pro otroky už od samého začátku? Není to tím, že oni nás berou jako otroky, totiž vlastně ta demokracie proto není pro nás? No, podívejte sa do histórie. Pojem demokracie nám historici počúvajú v Grécku. Vláda ľudu. Kto tam bol ľud? No len tí slobodní, ktorí sa mohli zúčastniť rozhodovania na agore. Ženy, tí neboli a mali otročiť. Takže ja tvrdím, to bola grécka otrokárokracia. Ale globálny parazit využil toto ľúbivý názov. Demokracia, rovnosť pre každého a tak ďalej. Takže je to veľmi ľúbivý pojem, na ktoré nasedlalo obyvateľstvo v celom euroatlantickom konglomeráte. No a tento systém demokracie nám do Európy zaviedli po druhej svetovej vojne Spojené štáty americké.
No a kdo pozná príčiny vzniku tohto politického systému ovládania obyvateľstva, sa nemôže čudovať, že je tak úspešný. Prečo? Lebo poprvé, my sme indoktrinovaní školstvom. My nepoznáme históriu. To, čo nám dala oficiálna historiografia, to je mýto história. Áno, a potom ďalšie. My sme indoktrinovaní médiami. Aké sú to médiá? Zoberme si globálny parazit, ženecká mafia, tá si je vedomá vplyvu médií. V čom je ten problém? Súvisí s rozdelením inteligenčného kvocientu. Ľudia si myslia, že IQ je rozdelené podľa Gaussovej krivky. Nie, novšie výskumy hovoria o tom, že je to krivka s tromi vrcholmi. Ale je to geneticky podmienené. Genotyp M1, M1 má nadpriemerné IQ, ale ich je len 5% populácií. Potom je zmiešaný genotyp M1 a M2, ktorý má priemernú hodnotu IQ, ale tých je 25%. A potom je genotyp M2, M2, ktorý nie je ničím schopný prispieť do rozvoja spoločnosti, ale tých sú 2/3 a máme podpriemerné IQ. Čiže v tomto politickom systéme demokracie, kto ovláda tieto 2/3, ovláda štát. K tomu slúžia médiá. Však anglický Rolf Montefiore na jednej konferencii ľudí z toho retrospektívneho talmudizmu, konalo sa to asi 1840 v Krakove, povedal: keď neovládame médiá, neovládame nič. A to reprezentuje ten obrovský vplyv médií na populáciu. No a jak se z toho dostat, podle vás? Jak se z těch spárů toho vlivu vnějšího, kterým jsou lidé ovládáni, mohou dostat? Jsme toho my vůbec schopni jako lidé, nebo jsme jenom takový mravenečkové, kteří jsou odkázáni na to, jestli je někdo nechá nebo nenechá na tom mraveništi? Je to možné. Ruský vzdělanec současný kriticky napísal dílo Manipulace vědomím. Karamurza. Ano, Karamurza. Tak to mám zrovna skoro okolností tady sebou v tašce. Tu jsem si vzal na cestu, jsem na Slovensko. Výborná kniha, musím říct. Samozřejmě. No, takže my jsme indoktrinovaní. Už jsem povedal, ten školský systém, podívejte sa. Anglický filozof Russell povedal, školský systém, školstvo nebolo založené za účelom vytvorenia kritického človeka, ale indoktrinovaného. A k tomu slúži aj tá oficiálna historiografia a tomu sú podriadené aj humanitné disciplíny, ktoré degenerujú vedomie ľudí. Čiže ak sa z toho dostať, znamená urobiť mentálnu dekolonizáciu, používať kritické myslenie. Čo je kritické myslenie? Kritické myslenie je logická analýza výroku javu. Treba používať toto kritické myslenie. Áno, a vytvárať si architektúru súvislosti, pretože vy, keď nemáte vybudovanú architektúru súvislosti, tam vám niečo vyskočí, tam vám niečo vyskočí, vy si to neviete zaradiť do tých súvislostí. Mm-hmm. Čili pak na to koukám kaleidoskopicky, ale já potřebuju hlavně skládat tu mozaiku, je to tak? No, to je ďalšia vec, že súčasné školstvo, ale nie súčasné, nám podáva kaleidoskopický obraz skutočnosti. Mm-hmm. A my si potrebujeme vytvoriť mozaikový a až vtedy ten mozaikový nám umožňuje vytvárať tú architektúru súvislostí. Nám dá celý obraz. Ano. Mm-hmm. A pořád ještě jste mě neodpověděl, jak z toho teda ven? Myslíte si, že my lidé dokážeme udělat tu díru do toho Matrixu, prorazit prostě tu manipulaci, která tady je ze zhora, ať už médii nebo indoktrinace z No, k tomu slúži tá mentálna dekolonizácia. Ja by som povedal, pán Dubovský vytvoril narratívu.
3 kroky. Alebo 3 oblasti. Prvá je tá mentálna kolonizácia. Lebo keď ľudia nie sú dekolonizované, no tak sú jak tí otroči. To je prvý systém. Prvá oblasť. Druhá oblasť je politický systém. Politický systém tejto nedemokratickej demokracie. Doložím. Vytvoril sa výrok. Prvý demokratický štát bola Sodoma a Gomora. Kto má náboženské vzdelanie, vie, o čom hovorím. Náboženské školovanie, lebo to nie je vzdelanie, pretože vzdelanie súvisí s poznatkami a to náboženstvo nie je. Takže opravujem sa, to je náboženské školovanie. Hej? To je jedna vec. My, by som povedal, mnohé veci nechápeme nie len preto, že by sme boli mentálne retardovaní, ale pretože nezapadajú do nášho obrazu slov. Áno? Takže tá mentálna dekolonizácia je dôležitá aký prvý bod, aby sa ľudia začali prebúzať. Druhý bod, druhá oblasť je politický systém. Politický systém demokracie, ako to vidia viacerí kritici, nikdy nebol prospešný pre obyvateľstvo. Čiže treba premýšľať na novom politickom systéme. No a poďalšie, kočťou politického systému je právo. Ak je právo pokrivené, tak politický systém nemôže byť dobrý. To znamená, to chce prekopať, a to máme už aj ústavy. V ústavách v celom euroatlantickom konglomeráte máte zaručenú slobodu slova, no ale máte aj podmienečne zavedenú. V Slovenskom ústave máte jeden článok, odsek A. Sloboda prejavu sa zaručuje. A odsek 4. Slobodu prejavu je možné obmedziť zákonom. To znamená aktom legislativním nižšej právnej sily. Už to je v spolu v logike. Vy jste řekl dnes, že lež se stala principem soudního práva. Áno, ja som analyzoval inteligenciu práve. Nevidel som v slovenskom prostredí, že by sa k tomu niekto venoval. No a v tej knihe Absolutivický škola inteligencie na Slovensku som teda analyzoval situáciu legislatívy a právnej praxi. A z toho mi vyšlo, že takto, používa sa pojem právny štát. Ľudia nevedia, čo je, čiže išiel som k právnickej literatúre. Právnický štát je definovaný 10 atribútmi. Áno? Pričom v legislatíve Slovenskej republiky je porušených 5 atribútov, tých najhlavnejších. A to opakovane. V Českej republice jak vysvet. Áno? Takže tá legislatíva je dôležitá. Lenže legislatívu nemôžno zmeniť, pokiaľ nie je politický systém. Hej, takže to je zviazané. Čiže v ďalšej otázke tie 3 oblasti. Mentálna dekolonizácia, vytvorenie si architektúry súvislosti, potom zmeniť politický systém, zmeniť ústavu, zmeniť legislatívu. Lenže je to obťažné, pretože globálny parazit si zabezpečil, že legislatívy v celom euroatlantickom konglomeráte sú podriadené určitej sily, ktoré nesmieme kritizovať, nesmieme odhaľovať. V opačnom prípade sme predmetom trestnej stíhania, ako mňa stíhajú za vedecký výskum. Trestné stíhanie. Áno? A sú prípady viaceré. A povedal by som takto. Pokiaľ je to žurnalista politik, to je jedna vec. Ale v mojom prípade došlo poprvýkrát k stíhaniu vedca za vedecký výskum. To je návrat do obdobia stredoveku, keď štát a cirkev zavraždili Giordana Bruna za vedecké názory. Galileo Galilei musel odvolať svoje učenie, aby si zachoval život. Takže v takom stave je legislatíva v celom euroatlantickom priestore a povedal by som, sú vytvorené právne inštitúty, ktoré zabezpečujú, aby nemohlo byť spravodlivé právo. Keď si zoberiete ten medzinárodný trestný tribunál pre Jugosláviu. To je politický systém. Praví vrahovia, ktorí to spôsobili,
tí sú nedotknutelní. A tí, ktorí bránili svoju moc, svoj štát, Jugosláviu, tí tam boli súdení. Je to absurdita. No a jak teda z toho ven? Dneska se tam dost často zmiňovalo, že je potřeba začít sami u sebe, asi ve svých rodinách. Slovenské národní obrození jde právě tím systémem vytvářet ty skupiny, komunity. Je tohle řešení do budoucna? Může tohle pomoct lidem nejenom k uvědomění, ale i se dát dohromady a udělat nějaký kroky, kde to řízení vemou do svých rukou, nebo je to jenom chiméra? Je to taková falešná představa, že my lidé bychom mohli si vládnout sami. No, tak títo skupiny, by som povedal, to je spôsob a priestor, ako prispieť k tej mentálnej dekolonizácii. Čiže hovorím, treba nové osvietenstvo. Sú niektorí ľudia, ktorí idú do kritickej literatúry. Ja som išiel do literatúry širokej geografickej oblasti. Od Ruska cez Európu do americký kontinent. A títo ľudia odhalujú princípy riadenia sveta, ako to ide vo všetkých oblastiach. No a títo ľudia dávajú svoje poznatky do tlačenej formy alebo do akustickej formy a môžu týchto ľudí dovzdelávať a prispieť k tej mentálnej dekolonizácii. No ako sa to môže diať? No tak jednak v týchto krúžkoch, v týchto skupinách, ktoré sa organizujú, no a potom máme tu na ešte médiá, ktoré majú nesprávny názov, že alternatívne, ale vďaka týmto médiám sa to môže dostať do širšieho povedomia spoločnosti. Takže to by som povedal, takéto skupiny sú kondenzačné jadrá tej mentálnej dekolonizácie. No, tak já vám děkuju za rozhovor a těším se, že se určitě někdy ještě potkáme, protože těch otázek by bylo spousta a já doufám, že i naši diváci schlídnou hlavně ten rozhovor, nejenom náš, ale i to, co se dneska probíralo. Některá témata byla opravdu zajímavá, inspirující, no a právě možná přes tu inspiraci se ti lidé mohou nadchnout proto si uvědomit, jak se dostat z té síly manipulace. Áno, bolo mým potešením a bude mým potešením, že proste to, čo som získal a čo mám v svojich knižných publikáciách, ale aj v týchto časopiseckých, že pomôže ľuďom orientovať sa v súčasnej situácii, keď ľudstvo stojí krok pred prepadliskom. Tak jo, děkuji za rozhovor. Prosím.